srdíčka skleněného i vínečka rýzeho tvého. A písa mu lúbila, hrač pánečka skleněného i vínečka rýzeho tvého. Láma se te, láma se te, všakne chvěli, vyjmeš si hlava, dokaný si. A stasi, a stasi, a ti jako sebe ty, a ti teka, sebe teke te. Dobrý den, vážení priatelia. Nastal čas, kedy budeme voliť nášho, vášho, ale vôbec aj môjho prezidenta. Určite sa všetci ujasnujte, koho si budete voliť. Je to dosť podstatné pre našu krajinu. Ja mám jasno. Ja budem voliť pána profesora Fischera. Aj sa pýtate, prečo. Mnohým ľuďom zachránil život. Operoval ľudí tisíce, snad miliónom ľuďom. Vrátil zdravie, šťastie. Poznám osobne. A kedykoľvek som tam prišiel, keď došiel na poslednejší chudák, aj najväčší pán, choval sa k ním všetkým úžasne a každému pomohol. Druhá vec, ktorá je veľmi podstatná, keď niekto povie profesor Fischer, mi to evokuje úžasného kozmonauta Armstronga. Armstrong prvý vystúpil na mesiac, a u nás na Slovensku pán Fischer prvý odoperoval človeka, vymenil mu srdce a vrátil mu zdravie. Ďalší moment, ktorý je veľmi zaujímavý, aspoň pre mňa, keď niekto za vás alebo za mňa pôjde do zahraničia na nejaké jednanie so štátnikmi, aby to nebol barzdo, aby to bol niekto. A on je naozaj niekto. Takže ja mám jasno, ja budem voliť pána profesora Williama Fischera. Pozdravujem vás. Veľa zdravia. Dovidenia. Ahoj. Rodný môj kraj, do všetkých najkrajší, si môjmu srdcu najdrahší, ja len teba mám. Len moje srdce vie, keď oklame ho svet, že zase k tebe len vrátí sa späť. Rodný môj kraj, zo všetkých najkrajší. Vážení spoluobčania, dovolte, aby som vás pozdravil. A pozdravil vás z pozície, nielen ako kandidáta na prezidenta, ale z pozície chirurga, lekára, kardiochirurga, ktorý sa denne stretáva so situáciami, keď ide ľuďom o život. Celý život športujem. Myslím si, že som vo výbornej fyzickej kondícii. Vyliečil som tisíce pacientov a teraz by som chcel vyliečiť slovenskú spoločnosť. Srdce človeka je orgán, bez ktorého život končí. Ale dá sa liečiť, dá sa dokonca vymeniť, transplantovať. A ja ponúkam takúto transplantáciu nielen v medicínskom, ale aj spoločensko-politickom zmysle. Celým svojim životom dokazujem, že pomoc ľuďom a Slovensku beriem ako svoje životné poslanie.
môj kraj. Zo všetkých najkrajší si môjmu srdcu najdrahší, len teba mám.